Ahoj, u mikrofonu Honza Kavlír. Nacházíme se v Žilině na Diamond Cupu po vyhlášení absolutky Bikini Fitnessek a vedle mě stojí absolutní vítězka Saskia Cakoci. Saskia, ahoj. Ahoj, ahojte. Co to děláš teďka, jak to žiješ hranolky? Mal si jich, tak jsem ti jich ukradla. Jak chutnají takhle po vítězství? Jsou sláné, jsou super. Ještě voda k tomu, možná nějaká kola, bylo by to dokonale. No, kolu možná až tak za půl hodiny. Řekni mi, jak vnímáš to, že jsi vyhrála absolutku. Ještě to nevnímám, ale už jsem revala. Ani nevím proč, ale někdo se mě opýtal, jak to vnímám, tak jsem se rozrevala a teraz už neplačem, čiže už je to lepší. A je to super. Je to super. Trvalo to celý rok. Súťažila som minulú jarnú sezónu, ktorá nebola úspešná, jeseň, ktorá bola už relatívne dosť úspešná. A táto sezóna je pre mňa absolútny top. Proste každá súťaž mi vyšla. A myslím si, že tak ako som bola pripravená túto sezónu, bola som pripravená najlepšie doteraz. Už to lepšie ani asi byť nemohlo, aj keď samozrejme stále je čo zlepšovať. Ale na tej amatérke to bolo veľmi dobré. Ja som sa bála, že budem možno taká viac maskulínna. Ale rozhodcom sa to páčilo na každej súťaži, na ktorej som bola. Tým, že ja mám útlú kostru, ja som teda úplne rovná, ja nemám široké kľúčne kosti, ja nemám širokú panu. Čiže tam sa pravdepodobne tá masa zniesla, aj ako u bikinárky. A strašne veľa rozprávam. To bude tým, že sa do mňa dostávajú sacharidy. Takže radšej už prestane opýtať sa ma niečo ďalšie. To je úplne v pohode, že mluvíš. To ľudia zajímá, že tady kvôli tomu. Co tě čeká dál? Budeš už odpočívat, protože tady ta sezóna je fakt skvělá. Vyhrála si Evropu, teď máš absolutku z Diamond Cupu, co dál? No, je pravda, že já jsem ještě přihlášena na Olympiu v Malage, v Marbeji. A tam by som sa teda ešte mala zúčastniť tejto súťaže, je o 3 týždne. Úprimne som už dosť unavená a najradšej by som už sezónu ukončila, ale pravdepodobne tam ešte pôjdem a ešte odsúťažím Olympiu. Ideš tam vyhrát? To neviem. Neviem, ako bude tá forma vyzerať, pretože ja si myslím, že dnes som mala absolútny vrchol, tá forma bola 100%. Ťažko povedať, akým smerom sa to bude hýbať, či to podržím, alebo to bude horšie, čiže neviem povedať. Seš úžasná amatérska sportovkyne. Absolútne víťazství znamená zisk profikarty. Príjmeš profikartu? Na tú profikartu mám nárok nejakú dobu. To znamená, že si môžem ešte premyslieť, či budem súťažiť jesennú sezónu. Ja o tom seriózne uvažujem. Je tam Elite World Cup, svetový pohár. Je to celkom taká dosť veľká výzva, čiže je dosť pravdepodobné, že odsúťažím ten svetový pohár a o prokartu požiadam po ňom. Máš hodne lidí, kteří ťa podporují. Máš možnosť im podiekovať. Poď do toho. Takže v prvom rade samozrejme svojmu trénerovi Milanovi Čížekovi, reprezentačnej trénerke žien Natálii Lenartovej, takisto Ľubošovi Matejčkovi, celému Saxtu. Už len za to, že mi umožnili štartovať na Európe a umožnili mi to prvé veľké víťazstvo. Ďalej svojim sponzorom Biotech USA, Biotech USA Slovakia, Fitness House, Dlhé vlasy EU, Miške Saudzen, nádherné plavky, ktoré ma sprevádzali celú sezónu a každému sa páčili. Max Energy Drink za podporu. Ďakujem veľmi pekne svojmu manželovi. Ďakujem všetkým svojim priateľom, každému, kto ma podporoval, kto mi povedal tie pekné slova, ktoré mi povedal. Ďakujem k svojim kritikom. Ďakujem svojmu sparing partnerovi na tréningoch Richardovi Cienkimu. A ďakujem svojej mamine, ktorá je tak zlatá, že keď k nej prídem na obed, tak mi spraví to dietné, to, čo mám papať a vôbec to nejak neofrfle. Ocinovi neďakujem, lebo tento vždy ofrfle. A to je asi všetko. Dúfam, že som na nikoho nezabudla. Určite som... Ďakujem veľmi pekne Aleksandrovi Hlubikovi, pretože mi robí krásny náter na každú súťaž. A myslím si, že ten náter vždy svieti. No dnes trošku doslova. Takže myslím, že sú to všetci. To byla perfektní děkovačka, že ty jsi si ji připravila dopředu. Víš čo, nepripravila som si ju, ale už som ďakovala veľakrát a už mám takto v hlave nejak usporiadané, ale teraz som nešla presne podľa toho, ako som to mala usporiadané, takže dúfam, že som to povedala všetko. Keď nie, tak určite to napravím a poďakujem sa na svojej fanpage. Bolo to vyčerpávající. Moc ďakujem za rozhovor a gratuluju. Ďakujem.